Práve počúvate Show Up Podcast. Dobre, teraz prejdeme k téme, ktorú naši rodičia doma otvárajú najradšej, ale my ju prežívame úplne inak. Obrazovky a online svet. Doma často počúvame, že za všetko môžu telefóny, že kvôli nim sme chorí a všetko proste, za všetko môžu telefóny. A sú naozaj sociálne siete tak veľkou hrozbou pre duševné zdravie mladých ľudí? Áno, rozumiem vlastne aj obavám tej našej staršej generácie a zároveň chcem povedať, že mobil je iba nástroj. Mobilný nástroj, myslím si, že proti nástrojom môže byť pera, kniha, stolička. Mobilný nástroj, podstatný je ten obsah, s ktorým sa vlastne dennodenne stretávame. Je to obsah, ktorý niekedy nie je regulovaný, je veľmi zaujímavý, je pre nás fantastický tými algoritmami. To asi všetci už poznáme, teda to fungovanie tých sociálnych siete, Instagramu a podobných, že teda to, čo sa mi páči, niekoho sa dopozerá do konca, tak ten algoritmus vyhodí, áno, toto sa jej páčilo, toto ide a ďalšie videjko. Čiže určite vlastne tí rodičia vidia, možno, že na tom trávime mnoho času, ale ten samotný mobil pre mňa nie je taký zabíjač tých vzťahov. Podstatné podľa mňa je, aby sme si na sebe uvedomili a naučili sa sami regulovať to správanie. Viem, že mám nejaké pracovné povinnosti, školské povinnosti, ale viem, že si založím tú nejakú hodinku odpočinku. Prečo nie? Nevidím problém v tom, že proste si chcem pozrieť nejakých mojich obľúbených influencerov alebo nejaké len obľúbené, neviem, ja sledujem kopec psychologických vecí, takže nejaké konferencie. Prečo nie? Ja nevidím dôvod, prečo by sme mali všetko zvoliť na tie sociálne siete. Skôr je to taká tá naša, ako keby potreba ukázať prostom, že tie sociálne siete sú tie zlé, nie ja, čo si idem urobiť ten čas, hej. Takže myslím si, že aj v tomto rodičia možno podporujem týmto aj rodičom, aby možno nielen ako keby na tie decka, na tie našich žiakov, ako keby kladli tie už polož telefón. Tak poď a urob s tým dieťaťom niečo. Poď, zahraj sa s ním, zoberú niekam von, zoberú na zmrzlinu, pozri si s ním nejaký film, porozprávaj sa s tou svojou dcérou, ako sa má jej frajer. Proste urobiť niečo, aby možno ten človek sa cítil pripojený nielen k tomu telefónu, ale možno aj k tej rodine, k tomu svetu okolo seba. Lebo myslím si, že to je ten veľký problém. Takže asi tak teda. Všetci poznáme ten moment, keď o polnoci namiesto spánku hodiny scrollujeme videá. Čo sa mi tie algoritmy robia, že sme proti ním takí bezbranní? To, čo som povedala možno predtým, ten systém ako keby je veľmi sofistikovaný. Tí výrobcovia vedia, ako nás udržia pri obrazovke. Je to práve tým, že niektoré veci sú tam nevyspytateľné, že sú pre nás až geniálne. Neviem, čo bude ďalšie videjko, čo keď to ďalšie videjko bude úplne pongové, čo keď bude peckové, to musím poslať potom Simonke, Lenke, musím to poslať, proste, to čo je za reelsko, proste musím to poslať. Takže toto je proste to, čo my vnímame ako, že nevieme sa odtrhnúť. To je to, kedy ten čas začne bežať neoprosne rýchlo a zrazu je z tej hodinky asi 4-5 hodín, alebo je proste noc a je hlboká noc, kedy vlastne vstanem ešte vlastne unavená, ten mozog vlastne prestimulovaný a ide už od rána vlastne v nejakom tom stave únavy a prežitia. Takže toto je, áno, ten algoritmus je jednoducho je veľmi nachylný na to, čo si proste pozerám. Ruku na srdce, Veronika. Koľko času denne stavíte vy na mobile a máte nejaké nastavené hranice? Tak musím povedať, že nežijem v nejakej psychologickej nirváne, že mám tam 30 minút na deň. Musím povedať, že niekedy ma to tiež prekvapí, keď si pozriem aj denný vlastne záznam. A niekedy som veľmi milo prekvapená, pretože tam sa to dá pozrieť, že sociálne siete alebo nejaká zábava, tak častokrát cestujem tak, že počúvam veľa na Spotify množstvo toho, takže veľakrát mi to vyskočí napríklad tam veľa hodín. A musím povedať, ale nemám nejakú špeciálnu, ako keby stanovenú presnú hranicu. Za seba poviem, že a príde niekedy domov z práce, viem, že chcem ísť cvičiť, viem, že mám záhradu, že mám nejaké ešte povinnosti okolo. Vždy si proste dám, dobre, tak teraz prišla som o 2:30, tak do tej 3:00 dám si kávu a skúsim si možno pozrieť čo nové, či kamoška niekde bola, či kamoška pridala niekedy s deckami proste, že niekde boli. Áno, pýtam sa, že takto to mám, že chcem si odpočinúť a že proste si pozriem, ako sa majú, čo robili.
ten deň, ale viem ako keby, viem si povedať, že áno, teraz potrebujem robiť niečo iné. Už mám byť na inom mieste. Čiže snažím sa to vlastne takto regulovať, aby to dávalo zmysel pre mňa, aby som nejakým spôsobom nebola ako keby, aby tie siete pracovali pre mňa, nie a proste pre nich. Takže asi takto by som povedala, že na to funguje. Čo máme robiť, ak chceme čas na mobile znižiť, ale zároveň nechceme prísť o sociálny život, kamarátov a taký prehľad o svete? Čo robiť? Ja by som povedala, že ak mám kopec vecí, ktoré robím rada, je úplne v pohode, ak tam to scrollovanie je. Ale medzi tým, podstatné je si nastaviť naozaj tú hranicu, že keď to budem robiť, za akých podmienok, či tie ostatné veci, dôležité je, či ostatné životné veci, ktoré potrebujem v mojej realite robiť, nie sú keby pozadu. To znamená, že či mám pratané naozaj, nie preto, že to rodičia vyžadujú, pretože nie to je nejaká súčasť môjho života. Či som napríklad naučená, alebo či mám len prehľad o tom, čo ma na 3 dní v škole čaká. Či mám prehľad, čo potrebujem možno pomôcť mama, alebo co v záhrade, v byte, niečo popraté, možno pomôcť bratovi s niečím, alebo som sa slúbila s kamoškou, že pôjdeme kúpiť šaty na Stužkovú, pozrieť po meste. Čiže aby nejakým spôsobom neobmedzovalo moje bežné fungovanie, to scrollovanie. Čiže ja by som to možno takto pozbudila, aby to nebol zase strašiak, lebo je to určite pekná vec byť takto v kontakte s novými situáciami a s novými vecami. Postrediť sa naši telefónu, ale vedieť tú zdravú hranicu, vedieť si povedať, že slúž ty mne, nie ja tebe. Veľa ľudí, hlavne starších ľudí, tvrdí, že sociálne siete nám ako keby zobrali tú schopnosť komunikovať medzi sebou mladí. A vnímate to aj vy vo svojej praxi? Určite áno a veľmi s tým súhlasím, že udiala sa nám taká zaujímavá vec, že tým, že čo nám poskytne telefón. Ak mi napíše kamoška správnu celú vlastne obrazovku, aj sa to svieti, čo mám vlastne oproti tomu, keď sa odprávam teraz rány? Mám možnosť sa rozhodnúť, čo jej odpíšem. Dáva to priestor na tú odpoveď. Čo sa týka komunikácie tvárou tvár, my musíme reagovať okamžite. Toto je podľa mňa veľký problém v tom, že keď dokážeme reagovať okamžite, rastieme v tom osobnosti. Vidíme, ako sa konflikty riešia, vidíme možno, ako sa neriešia, vidíme, ako reagujú iní ľudia, vidíme, ako nami možno tí niektorí ľudia manipulujú, pretože vidíme aj ich reč tela. Jednoducho pri správe to nevidíme, ako sa ten človek tváril, keď mi písal, že áno, je mi to ľúto, možno to ľúto naozaj nie je. Áno, mrzí ma to, že ti to stalo, že ťa nechal priateľ, alebo že ti sa tak vážne pohádali. Možno o tom dávno vedel, že sa pohádame, hej, že sú to veci, ktoré v tej chvíľke možno nevieme ako keby cez tú obrazovku odčítať. A práve preto je dôležité, aby sme možno pestovali tie vzťahy aj tvárou v tvár a nezabudali na to, že ako keby nezamieniali si tú popularitu za tú blízkosť. Že to, čo je populárne na Instagrame, na tých sociálnych sieťach, na Facebooku, nie je nič, čo nahradí tú krásnu blízkosť medzi nami, medzi ľuďmi, to teplo vlastne ľudské. Posledný blok je o tom motore, ktorý nám tak študentom tak často zdochýna, a to je motivácia. Každý pozná rána, kedy sa mu proste jednoducho povedzne chce stávať a nie to ešte do školy. A ako rozpoznať obyčajnú únavu od vyhorenia alebo vážnejšieho problému? Ja by som to povedala z praxe tak, že rozdiel medzi lenivosťou a únavou, teda tým takým až vyčerpaním, takým vyhorením je jednoduchý. Keď som lenivá, ja mám energiu, ale ja ju vedome nechcem investovať. Ale ak som vyhorená, možno ak som unavená, psychicky vyčerpaná, ja by som veľmi chcela, ale nemôžem. Nemám tam tie zdroje, nemám energiu, vlastne nedokážem ako keby ani možno až vstať z tej postele. Naozaj je to nejaká taká, predstavme si nejaký reálny obrazok človeka, ktorý leží a má naozaj takú obrovskú búru železnú na nohe. Čiže to je taký hlavný rozdiel, že ja som si vedomá tomu, že toto nerobím vedome. Proste dnes sa mi nechce dnes na to kašľam, úplne vedome na to kašľam, ale pri takomto vlastne stave vyhrení je veľmi závažné, ak toto ide do štádia, ak už nevládzeme vstať, nevládzeme možno robiť bežné úkony, či už sa aj zosprchovať, alebo to už taký extrém, ale povedzme aj ísť do sprchy, alebo sa odlíčiť, alebo sa vôbec nalíči, je pre niekoho hrozne náročné a až niekedy nemožné. Čiže v tomto prípade už je to naozaj veľký problém a stojí za to sa pýtať, kde sa stala chyba v tom systéme a ako ju teda čím rýchlejšie napraviť. Ak by existoval nejaký liek, ktorý by nám do mozgu dal motiváciu, prepisovali by ste ho žiakom? Musím povedať, že ak by existovala tabletka na motiváciu, tak by sa predala už pred predají, podľa mňa.
chcem povedať, že ono to podľa mňa, ako môjho názoru osobne, nezačína to motiváciou. A poviem tu jednoduchý príklad. Ak sa chcem, ak chcem začať cvičiť, tak podľa mňa nestačí byť motivovaný, že ja chcem, vidím všetky tie krásne videjka na Instagrame, krásne tela, je leto, všetko na nás to všade číha, všetky možné lavečky na nás číhajú rôzne. Nestačí podľa mňa, keď to chcem, lebo ja to chcem z gauča, možno zo stoličky, možno keď jem hamburger, aj keď milujem hamburgery, ale proste nestačí to, potrebujem ako keby urobiť prvý krok. V tej chvíli, keď urobím prvý krok, vedomé, náš mozog naučím to, wow, vy sme to dokázali, mám na to zdroj, mám na to energiu, som šikovná, ja to dokážem. Tam prichádza motivácia, čiže aby možno podporiť tak aj našich vlastne žiakov, ale nielen žiakov aj mladých, ale aj nás všetkých, že a vie, čo chcem urobiť, urob to teraz, keď nie teraz, urobme to a potom vlastne príde tá motivácia, že vlastne ja môžem týmto spôsobom dôjsť až niekam ďaleko. Čiže toto je pre mňa veľký rozdiel. Je potrebné ostať proste aktivovaný. Keď už to začnem, tak nielen motivovaný, ale ostať v tom, že chcem niečo zmeniť naozaj v tom svojom živote hlbším. My niekedy máme strašne veľa úloh naraz, či už budú písomky, bude sa skúšať, treba urobiť projekty a často ani nevieme, kde začať a nakoniec radšej budeme 3 hodiny sedieť, než aby sme vôbec začali niečo robiť, to že nakoniec to vôbec ani neurobíme. Tak radšej budeme 3 hodiny ležať na posteli a scrollovať si TikTok. Prečo nás veľké ciele tak paralýzujú a že radšej budeme fakt sedieť 3 hodiny, než by sme vôbec niečo začali robiť? Ja by som povedala, že to môžeme povedať jednoducho, sme preťažení. Je toho už toľko, že ako keby nevieme si možno zosumarizovať to najdôležitejšie. Chcem povedať, že veľkú chybu robíme aj v tom, že veľa vecí si nechávame opačne. Robíme to tak, že idem po najľahšie a po najťažšie. Veľký problém a častokrát sú to maličkosti. Urobíme to tak, že poď po najťažšie a po najľahšie a vtedy vlastne sa ako keby vidíme na sebe, to je k tej motivácii. Vidím, že som už najťažšie dala. Toto už bude easy. To už bude easy win toto. To už len doťuknem pol strany, alebo možno hodinka je to hotovo. Čiže to, že sa preťažení, niekedy neznamená, že sme neschopní, že nie som schopná to urobiť, alebo otvorí dvere mama a ma vidí v tej istej polohe pred 2 hodinami. Nie som neschopná, ja som tak preťažená, že ja jednoducho už začínajú vlastne tam tie emócie pracovať, začne tam byť nejaký stres, možno nejaká panika, že zase o 2 hodiny menej, už je toho veľa. Už toto je s ním, takže už toto sa učiť nebudem, budem sa učiť len na tento predmet, alebo ešte musím ísť toto dokončiť, toto prekopírovať, toto poslať seminárku. Čiže som tak preťažená, že niekedy už je ťažké si určiť prioritu, je ťažké z toho vôbec sa naštartovať do tej priority a urobiť aspoň niečo, takže nie sme neschopní, sme prosto preťažení a v tú chvíľu ja stále hovorím aj svojim žiakom, že proste nejte si ten čas na odpočinok. Ale nemyslím na odpočinok taký, že teraz naozaj si ľahnem a budem sa len prestimulovať ničím iným, treba s tým telefónom, aj keď to je forma počinku, ale možno ten mozog potrebuje nejak nájsť si nejakú aktivitu, kde budem proste v pokoji sama so sebou niečo. Čo sme v dnešnej dobe veľmi málo, keďže na nás všade niečo číha, nejaká povinnosť. Takže asi takto. Čo by ste poradili žiakom, že keď dostanú zlú známku, ako by sa s tým mali vysporiadať? Musím povedať, že tie zlé známky, teraz môže sa blíži koniec roka, tak je to citeľné, to napätie. Vidím na chodbách, teda, že sa naši decká učia, že teda chodia so zošitami a vidím, že si opakujú vzorce a všetky tieto veci. Musím povedať, že vždy, keď to vidím, sa vrátim do svojich tých čias, keď som sa takto pripravovala ja a musím povedať, že áno. Známka neznamená, že som to ja. Jednoducho, to, že dnes to nevyšlo, aj keď som sa pripravovala, nerobí za mňa horšieho človeka, ani za mňa nerobí zlého človeka. A najhoršie možno, čo ja by som možno rada spomenula, aj čo sa nám deje, čo vidíme, že niektorí naši žiaci majú ako keby pocit, že keď mám dobré známky, som dobré dieťa pre rodičov. A častokrát rodičia majú, až by som povedala, neuveriteľné očakávanie tých detí. Nevedia možno, pritom ani nevedia možno, že tá matematika nejde preto, lebo to logické myslenie nemá tak rozvinuté, je skôr kreatívne zamerané to dieťa. A v tomto vidím veľký problém, že tí rodičia majú veľké očakávania, kladú vysoké nároky a problém sa stáva vtedy, ak to dieťa, ten žiak si povie, OK, mám dobré známky, som dobrý, mám zlé známky, som zlý. Čiže v tomto nastavení máme niektorých žiakov a ten tlak, ako keby ich posúval len ten výkon. Je to deštruktívne. Jednak pre tú detskú myseľ, tú myseľ detskú, voľnú detskú, lebo tak
stále sme v nejakom takom veku, ale je to podľa mňa deštruktívne v tom, že ten žiak si prestáva veriť. Je tam nízke sebahodnotenie. Je naozaj také všetko ide to uzať, len to učenie. Potom častokrát počúvam od spolužiakov, že to bifňala sa fakt učí. A prvá čo povie, dostala som minútku, aj vysmiate, dostane dvojku a už je problém. Však má dvojku, nech sa teší. Nevie sa tešiť, lebo je presvedčenie je také, že jednoducho mám dvojku, už nesplňam tie kritériá možno pre rodičov a tí rodičia si to často možno tými nejakými mikrovecami, ktoré rozprávajú tým deckám, ani neuvedomujú, že to povedia, že vlastne im dávajú najavo, že nie je dostatočne dobre to naše dieťa. Takže s týmto by som možno aj podporila rodičov, aby možno ocenili každú snahu proste našich detí, aby podporili prosto možno aj to, že viac počúvať, čo to dieťa chce robiť v živote, lebo častokrát, keď sa premostím, ale keď sa opýtam, čo chceš robiť, keď si tretiačka, čo chceš robiť, tak rodičia by chceli, aby som šiel tam a tam. A čo chceš ty? Tak ja ešte nevie. Čiže v tomto možno podporiť rodičov, aby možno viac počúvali tie svoje decka, aby sa naozaj chytali, po čom túžiš, čo robíš rád, čo naopak nerobíš rád. Keď ak mám dieťa, ktoré sa mi ťažko učiť teraz filozofiu, prečo ma tlačí na tú filozofickú alebo na nejakú právnickú fakultu, keď viem, že má problémy nejaké s pamäťou, lebo tá pamäť neslúži takto dobre. Čiže asi takto by som možno zamerala. A máme pre vás poslednú otázku, Veronika. Musia mať život kompletne upratý ešte za siatku, alebo je úplne v pohode robiť chyby a tak postupne sa hľadať? Áno, asi viem, kam mierite. Ono to na nás všade číha, na Instagrame to číha, na Facebooku to číha, všetci tí mladí influenceri, tie rôzne startupy, že všetci sú takí už uprataní, krásni, vymodelkovaní. Nie je to úplne bežné a možno je dôležité si uvedomiť, že vidíme možno aj z ich strany, z ich životov len to je to percento. To je to najkrajšie percento, ale nevidíme možno za tú cestu, ktorou tam došli. Takisto možno tie naše, možno to nie je úplne na takéto oslavu, až že to hodí na storku, že teda dostala som minútku z tej biológie, ale ja keď som sa na tú biológiu pripravovala celý týždeň, posunula som všetky svoje nejaké plány, nejaké svoje záujmy, zaľúby, priateľa, priateľku alebo kamošov proste bokom, aby som sa na to pripravila. Je to krásny úspech, že som tú známku dostala, hej, že možno zabudeme na to, že my sme vlastne svojím spôsobom všetci dokonali tej svojej proste osobitosti a nemusíme sa vlastne porovnávať s tým 1% tých krásnych vecí, ktoré vidíme, že sú niekedy až možno príliš dokonalé. A áno, vážime vo tej dokonalosti, ale neodráža, ako keby neodráža v nás to naše, čo my budeme možno žiť, tú našu realitu. Ďakujem, Veronika, za vaše odpovede, za váš čas. Myslím, že ste nám a našim poslucháčom, ktorí počúvajú práve teraz, ušetrili minimálne 3 hodiny u terapeuta na terapii. A hej, bolo upokojujúce počuť, že tie naše stavy prokrastinácie a skolovania sú vlastne úplne normálne. Ak ste doteraz mali pocit, že ste jediný, kto namiesto učenia radšej uteká von, hľadí do steny alebo zo zúfalstva umýva riad, nie ste v tom sami. Sme v tom spolu a sme show up. Majte pekný zvyšok týždňa. Nezabúdajte občas vypnúť dáta, odložiť tú prázdnotu na displeji a buďte k sebe kamoši. Ahojte. Ahojte. Počúvali ste Show Up Podcast.